mali by ste si všetci uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec a to je tá, že pokiaľ aj teraz ešte nemáte to, čo by ste chceli a nedosiahli ste to, čo by ste chceli, tak musíte byť extrémne vďační za to, čo všetko máte, za to, že máte kde bývať, za to, že máte čo jesť, aj keď nežijete taký život úplne, aký by ste chceli. To je na tomto najkrajšie, lebo jednoducho nie je krásne sa narodiť s tými vecami, ale je krásne tie veci dosiahnuť a dosiahnuť ich svojou ťažkou drinou a svojou dedikáciou v tú danú vec. Takže vôbec nebuďte sklamaní, ak nemáte to, čo chcete, pretože to je to isté ako s fitkom. Chodíte do fitka, pretože viete, že jedného dňa jednoducho budete mať takú formu, akú chcete mať, pretože viete, že ak budete cvičiť, tak takú formu budete mať. No a takisto je to s peniazmi. Pokiaľ sa budete snažiť, pokiaľ budete makať na svojom biznise a tak ďalej, tak jednoducho tie peniaze raz budete mať a to je dané. Buďte veľmi radi za to, čo máte, pretože niektorí ľudia sa narodia v nejakej tretej svetovej krajine, kde nemajú absolútne internet, ich obidvoch rodičov odpalila bomba a majú 6 súrodencov. Alebo sa narodili oslepnutí, ochrnutí a nemajú absolútne nič v živote. Takže buďte za to vďační, buďte k sebe dobrí a choďte si za svojimi snami.